Mohamed ešte spí, ten určite stane až tak okolo obeda alebo tesne pred ním, takže som sa rozhodla, že pre neho spolu s vami pripravím niečo ako veľké egyptské hotelové raňajky, ktoré budú pre nás zároveň asi aj jedlom na celý deň, takým základným. Budú tam egyptské dobroty a hlavne môj cieľ je urobiť čo najviac myštičiek, aby bolo čo najviac na výber, aby sa všetci dobre najedli. Tak som zvedavá, čo vymyslím a všetko vám samozrejme ukážem. Vítajte pri novom vlogu. Tento raz z takého nášho obyčajného piatka, ale chystáme sa po obede von aj na návštevu, tak snad to bude pestré a zaujímavé aj pre vás. Vytiahla som z mraziaku arabské chlebíky, toto bude zmes na falafel, egyptskú tameju, to už poznáte, tu tiež kupujeme väčšinou v reštauráciách GAT, ktoré odporúčam práve na egyptské jedlá. No a toto bude prekvapenie dnešného dňa. Idem robiť prvýkrát domáci humus. Toto je už konzerva vareného ciceru, takže to bude o to rýchlejšie, jednoduchšie. No a toto je už vymiešaná zmes. Je tam tahína, čiže sezamová pasta, soľ, korenie, kumín, čiže mletá rímska rastca, citrónová šťava. Mal by tam ísť ešte olivový olej a cesnak. Cesnak vynecháme, lebo Mohamed, hoci je piatok, zase pôjde do práce určite a má nejaké stretnutia, takže to by nebola dobrá aróma, ale myslím, že aj takto by to mohlo stačiť. Takže humus je hotový, chalani ho vychválili, oni ho ešte nikdy nejedli a povedali, že to je lepšie a chutnejšie ako fúl, čiže ako tá hnedá pomazanka z bôbu, ktorá je v Egypte známejšia ako humus, používa sa bežnejšie. No a to vám ukážem ešte, čo som nachystala predtým. To je taký šalát, trošku pikantnejší kvôli tomu, že je tam redkvička, potom rajčiny, koriander, soľ, kumín, trošku čierneho korenia a aby som nezabudla na takéto zrníčka a práve olej z týchto semienok poznáte ako black seed oil, o ktorom som vám neraz hovorila, že sa tu používa na mnohé choroby, ale aj na posilnenie imunity celkovo. Ďalší šalátik nachystaný, všetko robím do takých malých myštičiek, aby sme mali veľký výber, ale nie všetkého tak veľa. Tento som robila z obyčajného ľadového šalátu, z mrkvičky, z citrónovej šťavy a zo soli. A tu sa už robia hranolky, snažila som sa ich urobiť také tenučké, ako to má Mohamed rád. No, on by ich ešte dal na polovicu. Moji všetci traja chalani milujú hranolky, ale nie len oni, ale aj celý Egypt. Medzi tým, ako sa stále robia ešte hranolky, som dala variť vajíčka. Takto iba na masle sa to popučí, trošku opraží, vymieša. No asi to môžete potom samozrejme dosoliť a dochutiť ako chcete. A tu som vám chcela ukázať, lebo veľmi veľa ľudí sa stále pýta na ten biely syr úžasný, ktorý dávajú v hoteli na raňajky. Je to egyptská feta. Toto bolo zo Spinisu. Mám 400 gramovú, 43 poundov, čo je necelé 1 euro. Mohamed miluje egyptské tradičné raňajkové jedlo. Toto mám veľmi jednoduché, lebo som si kúpila takúto konzervu. Musím uvariť, alebo teda zohriať, potom sa to takto popučí. Tahinu tam už nebudem dávať, ale môžeme tam ešte dať trošku citrónu, kumínu. A tu už vyprážam tameju alebo egyptský falafel. To je vlastne tiež z bôbu. Čiže v podstate teraz mám na šporáku to isté, len v inej podobe. Tuto je bôb, ktorý ešte popučím a tuto je bôb s bylinkami. Medzičasom som dala zohriať arabský chlebík. Ako ste videli, vyťahnutý z mraziaka, trošku rozmrazený a teraz voňavý a chrumkavý, čerstvý, teplúčky, ako keby som ho aj reálne piekla. Toto všetko, chlapci, som vám nachystala, raňajky ako v hoteli. Tak dobrú chuť všetci. Ďakujeme. To je hrozne dobre. Ty musíš mať reštauráciu. Áno, reštauráciu otvoríme. No dobre. Adamko, aj tebe chutí? Chodil by si k reštaurácii, mama? Áno. Dobre. A ja. Aj ty by si chodil? Dobre, vy ste zlatí. Tak ideme na to. Ty prvý by si bol, že? Ňam.
Tak toto nám zostalo. Naozaj nikto neverí, že my toľko jeme, ale áno, toľko jeme. To všetko, čo ste videli predtým, tak to všetko je v bruchu. Čo? Sa nevieš pohnúť, čo? Po takých dobrých raňajko obede. Áno, som voľný. Plný. Ale bolo to dobre. Áno, veľmi dobre. Každý deň takéto raňajky? I cannot move. Nemôžeš sa hýbať, čo? Ale asi sa budeš musieť, lebo ideš do roboty, že? Ako ťa poznám. Áno, idem. Áno. Zase tie 3 telefóny, ale to už nejdem komentovať. Nevadí, Zlatko. A pôjdeš s nami na výlet? Áno. Dobre. Tak choď do práce a potom pôjdeme za 2 hodinky. Áno. Takto. No, takto. OK. Ahoj. A teraz už sedíme v aute s mojou kamarátkou Jankou, ktorú poznáte aj z mojich videí. Smerujeme na jednu novú pláž, ktorá je otvorená v jednom bývalom hoteli. Šoferovanie Jani v Egypte, to asi není najlepší nápad, že? Mnohí sa na to pýtajú, ja by som to nedávala, takže veľký obdiv. No, ale ideme teda na pláž. Teraz som si zobrala Janku na vyspovedanie, pretože si mi dala tip na tento hotel a ja som veľmi rada, že si ma sem doviedla, pretože vraj má naozaj bujarú históriu a práve spojenú s Čechmi a Slovakmi, takže to nás v tomto videu extrémne zaujíma. Tak áno, presne tak. Geisum, ako budú mnohí vedieť, je vlastne jeden z prvých hotelov postavených v časti Dahar a bol otvorený v roku 86, čiže už o 2 roky vlastne to tu oslávi 40 rokov. No a práve prví Češi, Slováci, ktorí ešte za bývalého režimu, alebo teda tesne po nežnej revolúcii chodili do Egypta, vtedy keď ešte Egypt bol super exotická destinácia a mali na ňo len skutoční boháči a v tých časoch platili 50 000 československých korún za zájazd do Egypta, tak sa práve dostali sem do Geisumu, aj keď vtedy sa neorganizovali pobytové zájazdy do Hurgády, vtedy sa organizovali plavby po Níle, čiže poznávacie zájazdy, ale pri prílete boli ubytovaní tu na 2 noci, absolvovali plavbu po Níle a zase sa vrátili sem. No a potom neskôr, na konci 90. rokov, alebo potom už po roku 2000, keď začala masová turistika z Česka a Slovenska, tak Geisum si našiel svoju veľkú komunitu a najmä ľudí z Čech, ktorí si tak zamilovali atmosféru, rodinnú atmosféru tohto hotela, pretože tento hotel vlastní pôvodná hurgátska rodina, dokonca ešte v čase, keď ešte rybári z nich boli, tak si zamilovali tú ich rodinnú atmosféru, tú atmosféru Daharu a teda sa sem pravidelne vracali dokonca niekoľkokrát do roka, čiže naozaj veľká skupina ľudí, najmä z Českej republiky, pozná hotel veľmi dôverne. No a ten hotel bol zavretý teraz, 4,5 roka, dokonca sme okolo neho chodili, pozerali sme, kedy bude otvorený a tak. No a práve sa to stalo túto sezónu, kedy pred pár týždňami otvorili areál, ale teda len na day use zatiaľ, čiže sa dá použiť ako reštaurácia, bazén, pláž, záhrada. Izby, alebo teda prvé zrekonštruované izby v hoteli budú otvorené už o pár týždňov, ale teda zatiaľ ich otvoria 50 zo 120, tuším.
no a potom teda začne fungovať ako hotel zase opäť. A to, čo by možno práve tých českých, ale určite aj mnohých slovenských turistov sem vedelo prilákať, tak to je nemecká reštaurácia, kde majú aj pivo. Jasné. Táto nemecká reštaurácia je ešte zaujímavá tým, že ju vlastnia manželia, pani z Nemecka, pán teda je Egypťan, obidvaja sú kuchári. Teda normálne... Garancia kvality. Je to ich povolanie, sú kuchári, otvorili si tu na pláži nemeckú reštauráciu a naozaj tí Nemci žijúci v Hurgáde sem častokrát chodia len teda kvôli tomu, aby si tu naozaj dali neviem, mrezník alebo všetky tie nemecké jedlá z kyslej kapusty a jasné pivko a vínko a tak, takže naozaj to tu rozbehli veľmi slušne. Tak, ďakujeme Jani za tip. Ja si myslím, že sa tu určite ešte párkrát zastavím. Medzičasom sa k nám pridal aj Mohamed, ktorý si hneď dal stretnutie s majiteľom. Ešte vám to tu trošku ukážem, lebo naozaj ide o jedinečné miesto. Ako ste sami počuli, takmer 40 rokov dozadu otvorené, takže paráda. Ale za chvíľu budeme musieť utekať, pretože ideme k Janke domov, kde na nás čakajú ešte ďalší známi zo Slovenska. A tu uprostred časti Ahájek sme sa ešte zastavili na nákupy. A nie hocičoho, ale pozrite sa, nemecká pekáreň a chlebík ako na Slovensku. No ale naozaj, mňam. Takéto nádherné záhrady sa nachádzajú aj v Hurgade, práve v jednej sedím, ale už o chvíľočku nám začne taká privátna party, poobedňo-večerná, viacero priateľov naraz, dokonca bude aj grilovačka, takže to už potom nebudem natáčať, takže na teraz sa s vami z vlogu rozlúčim. Dúfam, že ste si ho užili. Opäť raz sme zažili veľmi príjemný deň. Verím, že aj vy s nami. Ak sa vám videjko páčilo, tak samozrejme ma poteší každý like, komentár, zdieľanie, odber môjho YouTube. Pripomínam aj šancu stať sa členom tohto YouTube kanála a podporiť tak viac moju tvorbu. Za všetkých z vás, ktorí ste sa už zapojili, veľmi ďakujem a teším sa na ďalších. No a na vás všetkých sa teším pri ďalšom videjku. Krásny zvyšok dňa.